Lezecky chytá. Myslím si, že hej, to keď sa asi ožratý chceš postaviť. Dobré ráno. Tebe som spravil o čosi lepšiu, lebo nie som zvyknutý variť na elektrike. Ja mám rád takú jemne oslizlú pražnicu. Nie? Však práve. Ja mám rád takú tvrdý granulát. Také, jak keď to už zaschne o panvicu a niekto to potom špachtlou dá dole, že? Mm-hmm. Hej, to niekedy býva na cateringoch a v hoteloch a tak ďalej. Tak, budíme sa v Hervátove, kde máme... Hervátove, dobre, pardon. Nie som dobrý v geografii. A máme tu k dispozícii kuchynku, tak sme ju využili a dáme si našu obľúbenú vec. Pražnicu. Pražnica je také potešenie pre dušu, keď človek takto turistikuje. Potešenie pre Čergova. Presne tak. A dnes ideme do Čergova, takže sa veľmi tešíme a treba predtým nabrať sily. Priatelia, vítajte na ceste na Žobrák, ktorá je inak strašná, poriadne strmý stupak. Toto, čo ste teraz videli, to bola jedna z takých pekných drevených fresiek, ktoré lemujú celú cestu. A my tu máme so sebou Radka zo Šiby, miestneho, ktorý bol tak zlatý, že sa k nám pridal, sprevádza nás a dodáva nám. Prvý človek! Zdravím. Hey. To má motivovať vás ostatných. Presne my tak. Nekúšeme. Presne tak, my nehryzieme. A cesta na Žobrák je krížová cesta, ak sa nemýlim. Na Slovensku je ich veľa. Mne je toto veľmi sympatické, že to vlastne veriacich vyháňa do prírody športovať, ano. Čiže to je úžasný nápad. A mohol by si nám, Radko, o tom niečo povedať troška, že čo, ako to vzniklo, prečo práve náš obrak? Lebo miestni o tom vedia povedať najviac. Tak. Je to taký poblízku najvyšší vrch asi, ten Žobrák, z ktorej strany zo Šiby aj z Hervartova. A táto križová cesta tu už vlastne bola predtým, už asi dlho, ale toto tu sú zrekonštruované, tieto zastavenia sú také pekne prikryté, drevené, vyrezávané, takže oplatí sa, je to také trošku aj umelecké dielo. A hlavne je to ku sviatku 7. bolestnej Panny Márie, ktorý vlastne je 15. septembra, vtedy sa vlastne celá tá procesia ide od dreveného kostolíka svätého Františka z Assisi, ide až hore vlastne na Žobrák, tam sa koná potom taká omša a potom ďalšie občerstvenie a taký ďalej potom. A koľko ľudí sa toho zúčastňuje? To si nám už hovoril, ale je to zaujímavé číslo. Teraz posledné roky dva asi bolo stále dobré počasie, bolo veľmi teplo, takže nejakých 350 až 400, to podľa porcií vydaného guľašu. Tak to sa to počíta. Kto to motivuje ľudí, okay. Takže možno boli aj ďalší, ktorí si nedali guľaš, ale no, tak je to dosť. Inak ten drevený kostolík, ktorý Radko spomína, tak ten je aj zapísaný v UNESCO ako
kultúrna, národná kultúrna pamiatka. Je veľmi pekný. No a na Žobráku nás čakajú ďalšie pekné drevené budovy. Škoda, že nie lomšia a guláš. Až keby tam bol guláš. Takže my pokračujeme a ozveme sa z vyššieho bodu. Ahojte. Johnny, už sme skoro na Žobráku. To je veľmi pekné, efektné. Toto si nepamätám, hen tú budovu, to bude tá nová útulňa. A toto je normálne mestečko. Nádhera. Priatelia, vítajte na vrchu Žobrák, konečne. Som skoro vytrtkal túto. Skoro, ale z toho to od radosti. To je taký pníček. Od radosti, ale takýchto pníčkov je tu inak dosť veľa. Ale teraz vám ukážeme niečo naozaj úžasné. A ja som tu. Aj Johnny je tu. Ó, toto je čo? Pardon, ale toto... Toto sú nádherné útvary. Krása. Pardon, nechal som sa uniesť. Tu sa unášal, lebo... Ja mám pocit z tohto vrchu Žobrák, že je to také malé mestečko, taká obec, lebo tu máš niekoľko budov. Také westernové mestečko. V tejto sme spali, toto je útulňa v rozhľadni na Žobráku, ale my vám teraz ukážeme niečo, čo tu nebolo, keď sme tu boli naposledy. Áno. Ešte to síce nie je úplne hotové, ale budete s tým už teraz veľmi spokojní. Inak sme si napravili spomienky. Môžem ťa pozvať? Ďakujem. Odprevadím ťa. Nechám sa pozvať. Napravili sme si spomienky spred 2,5 roka, kedy sme sem došli po tme, za dažďa a v hmle. A dosť nasratí. To je aké pouličné osvetlenie. Hej, krása. A dnes tu je asi najnádhernejší deň, aký sme si mohli vyprosiť. Dnes sa nám Čergov naozaj ospravedlnil za ten predchádzajúcu návštevu. Vážený, toto je novotinka na Žobráku. Nová útulňa. No, zvonka vyzerá ako luxusná bachletka. Áno, ako chata, za ktorú by si sa vôbec nemusel hanbiť, kebyže ju máš niekde v slovenskom Aspene. A poďme sa, poďte, ukážem vám to. Ty už si tu bol. Ale len tak... Pred 10 minútami. Inak... Ona ešte úplne voní novotou. Toto je ako keď prídeš do obchodu s parketami. Áno, že... dokonca je to cítiť aj vonku. Yes.
Ešte nie, ako som spomínal, úplne dokončená, ale hrubá stavba stojí. Akorát som bol zvedavý, že kde umiestnia piecku. Ale inak, toto normálne tu voní, vieš ako to voní? Ako v Kurimke, keď sme boli v tej stolárskej dielni, takže to je krásna vôňa. Krásna vôňa dreva. Ale priateľu, nie som si istý, či to bude piecka, lebo nevidím tu otvor na komín. Však ten sa ešte vyreže. Je to z dreva, bohovi. Aby boli dve útulne na jednom vrchu, obidve bez piecky, tak to by nebolo veľmi fajn. Ale podľa mňa tu tá piecka bude. Dúfame, že to bude. Dúfame v mene všetkých SMPčkárov, že to bude. Vyzerá, že to tu bude dosť priestranné. A dúfame, že keďže to tu bude takto dosť priestranné, že sa nebudú chodiť vandali! Vandali, neželajte si nás. A ľuďom, ktorí to stávajú, ďakujeme vám, robíte fantastickú robotu. Toto nevieme dostatočne oceniť, takúto záslužnú činnosť. Ďakujeme. A je to naozaj krásna práca. Nádherná práca. A tuto je. Toto je ako kvapľová jaskyňa, ale je tu živica. To ma veľmi príjemne prekvapilo. Nádhera. Úžasné. Job well done. Ďakujeme. A teraz sme sem nanosili sneh, ale je tu bezen, takže si ho aj odpraceme. Aha, bezen, bez metla? Áno, metla, vidíš to, tak sa to volá. Nechám ťa upratovať, John, idem von. Ďakujem pekne. Priatelia, nachádzame sa na rozhľadni na vrchu Žobrak. A toto tu je hlavný hreben Čergova. Ja tuto s chlapcami sa nachádzame na Bukovom vrchu. A Radko nám ukázal zákulisie Bukového vrchu, ktoré by podľa mňa miestny len tak ľahko nenašiel. Je to takéto ohnisko. Je to v podstate odbočka doprava pár metrov za rozcestníkom Bukový vrch. A je to príjemné, je odtiaľ pekný výhľad. Slniečko nám svieti. Fantázia. A Bukovia lesa boli o niečo menej mystický tento raz ako naposledy, keď sme tú tváričku tam dobrali. Ale veľmi príjemné chvíľku sme si užívali toto ticho a začal tu niekde opodiaľ viť vlk, čo je tiež veľmi príjemné. A vlčích stôb sme videli veľa. Áno. Veľmi veľa. Takže aj vlčikovia sú tu aktívni, ale bolo to ďaleko, to muselo byť cez celú tú dolinu. Takže do Čergova si môžete ísť užiť krásnu surovú prírodu. S takýmto počasím, ktoré nám Radko spomínal, že ty si miestny a ešte si takéto azdanie nezažil. Takže máme šťastie. Na rozdiel od tej smoly, čo sme mali naposledy. Ďakujeme Čergovu. Teraz to máme za odmenu. Priatelia, po intenzívnom stupáku hore do Chokuľky. Veď Chokuľka, to je taký krásny názov kopca. Sme boli odmenení týmto zapadajúcim slnkom, pretože doteraz sme išli v takom temnom Mordoriku troška, pravda? Áno, keď je ten svah práve opačne otočený, tak to vie byť. Aj to umocnilo podľa mňa to stúpanie, že celé to bolo také
nie úplne príjemné. Ale keď si pamätám, keď sme tu boli naposledy, tak tam nám tiekli extrémne potoky, takže dneska to bolo pravdu, oveľa príjemnejšie. Hej. Ale máš pravdu, že Chochuľka je taký, že ňuňu, taký ňuňu názov. Ďalšia tisícka po Bukovom vrchu. A vlastne tento bočný hrebeň, lebo Čergové je také T-čko a my ideme po tej kratšej časti, nie po hlavnom hrebeni. Tak tu sme absolvovali Žobrák, Bukový vrch, Chochuľku a ešte nás čaká Čergov. Tak vidíme sa na Čergove a možno, že nájdeme aj útulnú Drina. Johnnybo, neviem ako ty, ale ja druhý raz v živote stojím na vrchu Čergov. Myslím si, že aj ja. A na to nechutné počasie, čo sme tu mali naposledy, tak toto je naozaj ako za odmenu. To, čo sa deje tuto vzadu, priatelia, tak to je zvrhlé. To je zvrhlá nádhera. Odohráva sa krásny západ slnka, ktorý žiaľ priamo nevidíme kvôli stromom. Ale týmto smerom je útulňa Drina, na ktorú sa pôjdeme pozrieť. A tam završíme dnešné video, nie dnešný deň, ale dnešné video, lebo už sa zotmie. A kráčať budeme zrejme do Terne alebo Veľkého Šariša. Ale Veľký Šariš je asi odvážny plán, takže povedal by som, že do Terne. No, to už bude také serinkanie sa po asfaltkách. Tak, tak. Takže tak. Podľa času máme dobrý čas. Ale najprv si pozrieme útulňu, takže poďme na to. Dobre. Je to taká skutočná útulňa, lebo je to tu extrémne útulné. Toto sú inštrukcie. Áno. Veľmi dôležitá vec v útulniach. Aha, pozri, vešiak na batoch. Wow. Perfektné. Je tu aj piecka, aj taká... Neviem, či to drevo nie je tak trojnásobne dlhšie, ako sa vôjde do tej piecky, ale... Určite je tu niekde aj sekerka, ktorú chcú teda narúbať. Ale toto sa mi páči, tento svietnik. Áno, ten svietnik sa mi páči. To môže byť veľmi magické, keď tu ti svieti len tá sviečka. Tuto hore sa spí. Aj tuto, pozri, toto je tiež taký pekný svietnik. No wow, veľká romantika. Nádhera. Veľká romantika tu musí byť. Zásoby. Wow, a riadne zásoby. Jo. Aha, na to. Sviečky. Nejaké jedlo, paštéta. Normálna komórka. Lekárnička, dosť veľa zápaliek a veľa polievočiek. Uh-huh. A tu, kde Johnny sedí, sa spí, vyzerá. Čiže tu sa dosť komfortne vyspia 4 ľudia, podľa mňa, ako tak na to pozerám. Perfektne. To komfortne traja, povedzme, hore 2 vedľa seba a dole asi jeden, tak celkom, že... Tuto je v pohodičke dvaja. To je lezecký chyto. Myslím si, že hej, to keď sa asi ožratý chceš postaviť. Ale aj tieto nástroje tuto pekne, uhladne uložené. Metle, sekerka, zmetáčiky, lopatka, pilka, hasiaci prístroj, špica. Mhm. Krásne a... Špica. Aj výhľad z útulne je pomerne špičkový. Takže priatelia, toto je útulňa Drina, ktorú sme nenašli počas našej prvej SMPčky. Našli sme ju počas druhej. Spať tu nebudeme. A ešte je tu aj teplomer, aha. Dobre. Minus 4. To je celkom fajn. Dobre, tak tu sa rozlúčime. My pokračujeme ďalej cez chatu Čergov až do Hradiska. A dá sa tu kúpiť magnetka? Pekná magnetka. Veľmi milá. Čergov. Veľmi milá. Podporte úžasných ľudí, ktorí
udržujú túto útulňu pri živote. Takéto budovy, ako opakujeme pravidelne na našich videách, sú mimoriadne dôležité pre turistov a sme radi, že ich máme. Vďačný. Takže, ako som už spomínal, tu sa rozlúčime. Ďakujeme, že ste boli s nami štvrtý deň. My už si to potme nejako dobojujeme dole do hradiska a po tých asfaltkách ďalej. A ozveme sa znovu zajtra. S nejakou zaujímavou, krásnou časťou našej prírody. Čaute.